V tomto videu vám ukážem, ako si stiahnuť a aktivovať aplikáciu Magic Scout potrebnú k používaniu digitálneho žltého lapača. Podľa toho, aký aplikačný software používate, vojdeme do aplikácie App Store alebo Google Play. V vyhľadávači zadáme názov Magic Scout, píše sa Magic Scout. Dáme vyhľadať, klikneme na aplikáciu Magic Scout, stiahnuť túto aplikáciu. Aplikáciu máme stiahnutú, máme ju na ploche, otvoríme aplikáciu Magic Scout, zapneme si, že chceme začať a vyzve nás aplikácia prihlásiť sa svojím heslom a e-mailovou adresou. Ak ešte nemáme účet, tak si zaregistrujeme tento účet, zadáme mailovú adresu a na mailovú adresu po odsúhlasení nám príde 6-miestny číselný kód, ktorý zadáme do tejto aplikácie a bezplatné konto v aplikácii Magic Scout máme vytvorené a hotové.